Pani Sabová, vás sa teda opýtam takto na kameru. Dneska je mal Erik dobrý deň. Najprv dostal tortu, loptu za gól mesiaca a dal gól. Trnava vyhrala. Super. Jak ste to prežili vôbec? Tep 200 určite. Radosť doma. Toto sa kedysi hovorilo, že Marekovi Ujlakýmu, keď mama spraví praženicu, že dá 4 góly v zápase. Vy čo robíte, Erikovi? To si mu Eliška spravila. Či od mami, od mami. Od mami pri nedeľnej obede. On chodí na nedeľnej obede. No. A čo bude zajtra na obed? Kúra, rýža, kompot. To má rád? No. Tak dobrú chuť.